Takže nasledujúcu scénku pod velením bratov Rusnákovcov si pripravili pre vás deviatáci z nášho stredka. Táto scénka sa bude volať Odložený prípad. Televízia Oradko uvádza. Dobrý večer, vážení diváci. Dobrý večer. Sledujete program Súd na sieni. Tento program vysielame na televízii TV Oradkovo. Je určený pre bláznov, psychopatov a schizofrenikov, takže pre všetkých vás. Nie je určený pre narkomanov, takže pre vás nie. V dnešnej časti uvidíme súdny proces s obžalovanými a pokus o atentát na Dona Boska. Takže teraz, keď sme si povedali všetko dôležité, mohli by sme si predstaviť porotu. Ako prvý prichádza Panker. Skinhead. Ako ďalší prichádza Panker. Hneď za ním nasleduje rapper. Privítajte ho potleskom. Vážení diváci, teraz prichádza veľmi dôležitý človek, je ním žalobca Horácio. Som Horácio. Vynikajúco. A teraz, vážení diváci, prichádza najdôležitejšia osobnosť tohto procesu. Privítajme potleskom sudcu Dreda. Povstaňte! Tak povstaňte! Vážení diváci, povstaňte. Dorine, srká ma dúbine! Pán Cucar, vy ste si ty. Ja som tu vlíšne, ale ja som toho dostačíkov! Vy tu nemáte čo robiť, pán Cucar. A je, prosím vás, ja nie som opitý. Ja som už ďalkoho nevidel celých 100 rokov. Možno pije posle piačky. Pán Cucar, takže... Teraz sa snažte tvariť normálne a sadnite si za stôl. Jasné. Vypadni z môjho miesta! Prepaď, papa. Je problém! Tu je prípad. Pozrime sa na to. Yeah!
som vše tu trepal? Co do toho tviskáš? Prestaň, kto to mám poslúchať? Slúchaj me! Padaj! A hneď! Takže... Jeden... To Mikuláš! Takže, pán Cuca, ako ich právnik, by som chcel ukázať najprv zo pár dôkazov. Nech sa páči, nech sa páči. Takže naša justičná polícia na mieste činu zadržala pečiatky obžalovaných, tak teraz poprosím mojich klientov, aby mi to dali svoj otlačok. A ten otlačok porovnáme s otlačkom vraha. Pozrite sa, vidíte, žiadna zhoda s mojimi klientmi, takže môj klient to nemôže byť. Zvačne, ten môj sa ako si podobá. Námietka! Sudca je zaviatý svojim otlačkom. Príma sa! Ja si jednu okazí. Takže pán sudca, teraz by som chcel predvolať očiteľov svedka, nášho pápeža Benedikta. Poď, papa, poďme. Vložte prísahu! Ja vás som už niekde videl. Šli mi povedomí, ale vypadni. Takže vy tvrdíte, že pán Boh vidí všetko? Áno, všetko, môj drahý, všetko. A skúsite sa ho spýtať, či videl aj ako sa to stalo? Vie, ale nepoviem. A tak vďaka, môžete si sadnúť. Pomohli ste mi veľmi. Tak teraz by som chcel predvolať ďalšieho svedka, vlastne obvineného. Takže chcel by som poprosiť vás, mladá slečna. Slečna, hej? Počkajte, ako ste sa to tu vlastne dostali? Ja som bola ráno kúpiť chlieb a tento pán sa mi ponúkol, že ma zvezie domov a tak som tu. Ctihodnosť, drzo ma prerušil. Nevadí, poneváč to robí každý. Tak potom, ako môžete obviniť upratovačku, keď vlastne ju postrelili? Áno, ale čo ak tú vraždu naplánovala a nakoniec si to rozmyslela? Takže, moje obvinenia sú jasné. Buď ste to. Vy. Vážení diváci, ja si myslím, že by sme mohli začať hlasovať. Víťazom sa stane buď ty, alebo ty. Hlavnou cenou je super luxusné elektrické kreslo značky Praxi a na Praxa obrátiš. Takže, SMS čísla sú nasledovné. Pán vľavo 991, pani vedaneho 992 a každému z vás je jasné, že pani vpravo má SMS číslo 429. Takže spúšťame hlasovanie teraz. A stop! Ja som nehlasoval! To nevadí. Vážení diváci, teraz odídem do zakulisia a zistím, ako dopadlo hlasovanie. Absolútne mimo, takže na dnes skončíme. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia. Maruš. Pokloň sa.
Odložený prípad ostane odložený. No niektoré prípady sa dlho v archíve neohrejú. Poďte sa pokloniť! Lepšia! Hovada.